Kártom kapott troszka a perszlit. Most én már járt troszka és hádás, hogy nekik az így hívjuk. Máme, hele Mirku, máme toho málo. No. No. Je tu požiadavka, aby piloti už odobrali si stravu. Tí, ktorí si neodobrali na lístok stravu, prosím, bufetári potrebujú odbehnúť, takže tú stravu potom neviem, ako vydáme. Takže tí, ktorí máte lístky, prosím vás, krátkosti, rýchlo odoberte stravu, lebo oni majú ďalšiu akciu chystať a potrebujú odísť. Pre ostatných odvietáme toto, čo lietáme. Ešte pôjde jeden žetov vzduchu a potom by ste rozhovali tú gombolu. Tí, ktorí pešteli dobrovoľným svojím príspevkom sa dostali do zlosovania. Ja mám iba 15.